prístup jedného normálneho človeka, ktorý tu predkladá iného človeka, o ktorom si myslí, že je hodným kandidátom. A nech to dopadne akokoľvek. Pán poslanec Kvasnička, toto bol taký výkrik z tohto opozičného marazmu, ktorý tu v tomto parlamente existuje a ktorý je nehodný Slovenska, ktoré vzniklo v tom roku 1993, ktorý práve niektorí, ktorí tu takto vehementne vykrikujú, ho nechceli. Všetko so všetkým súvisí a ja si vám dovolím za tento opozičný prejav poďakovať. Pán poslanec Mičovský. Ďakujem za slovo, vážená pani podpredsednička. Ja ďakujem aj pánovi poslancovi Kvasničkovi, že vystúpil a povedal, ako to on vidí. Priznám sa, patrím k tým, ktorí vždycky rád počúvali pána poslancu Kvasničku a myslím si, že bol aj na to dôvod. A ja ostanem aj pri viere takej úprimnej, naivnej, ale presvedčivej, že taká kategória, pán poslanec Kvasnička, ako je sebeúcta, že keď si to vyhodnotíte, že ju nestratíte. Ja neviem, či niekedy vnikneme do podstaty vášho myslenia pri tomto dosť dôležitom bode vývinu tejto krajiny, ale prajem vám, ako moje také poďakovanie za tie doterajšie prejavy, aby ste sebaúctu ani po dnešnom dni nestratili. Ak sa vám to podarí, tak naozaj nehľadte na to, čo hovoríme. Verím, že sa vám to možno podarí, ale nie som si istý. Viete, menovali ste veľa rôznych literátov a medzi nimi ste spomenuli aj majstra Rufusa. Naozaj senzačný človek a hodné si ho pripomínať možno aj v tejto chvíli. Má takú jednu krásnu esej, kde opäť brilantnými slovami hovorí o tom, že je hodné žiť a je hodné veľa vecí sa snažiť, aby tam, kde bola kedy ráslo jedno steblo trávy, rásli po nás aspoň dve. Že už aj vtedy má život zmysel. Ale v jednej chvíli hovorí, že slova akokoľvek krásne už nestačia. Že treba činy. Že treba hoď malý, poriadny čin. A ja sa vás v duchu teda toho vášho dnešného príhovoru spýtujem, či nemáte pocit, že by ste to ešte jedným činom vedeli zachrániť, zvrátiť, napraviť. Vyberte si.